Nikto nevie, kedy sa tam objavil. Žiadne oznámenia, žiadne plagáty, žiadne slávnostné otvorenie. Stál ticho na okraji lesa, kde kedysi bola iba lúka. Kolotoče sa točili, hoci ich nikto nespustil. Farebné svetlá blikávali, ale v okolí nebolo žiadne elektrické vedenie. A hudba, tá stará skreslená cirkusová melódia, hrala akoby z iného sveta. Prvý, kto to spomenul, bol malý chlapec Janko. Vraj ho tam niečo volalo. Keď sa vrátil domov, rozprával o postave bez tváre, ktorá ho pozývala na jazdu. Rodičia si mysleli, že si vymýšľa. Janko na druhý deň zmizol. Ale to bol len začiatok. Deti začali postupne miznúť. Naposledy ich videli, ako smerujú k lunaparku. Polícia tvrdila, že tam nič nenašli, ale miestni vedeli svoje. V noci tam bolo počuť detský smiech. Jeden tínedžer menom Erik sa rozhodol, že to natočí. Vzal kameru, baterku a zmizol v lese. Kamera sa našla o 3 dni neskôr, pohodená pred jeho domom. Na zázname kráča medzi opustenými atrakciami, jazdí na ruskom kole, ktoré sa spúšťa samo. V zrkadlovom bludisku zachytí svoj odraz, no ten sa nehýbe rovnako ako on. V posledných sekundách videa Erik kričí. Potom nastane tma a nakoniec je počuť detský hlas. Ďalší jazdec. A raz som tam išla aj ja. Na kolotoči sedela bábika v detských šatách. Hlavu mala vykrútenú dozadu a oči jej svietili do tmy. Zrkadlové bludisko bolo celé pokryté detskými otlačkami rúk. A v jednej kabínke ruského kola som našla mobil. Ešte fungoval. Posledné video v galérii zachytávalo chlapca, ako sa smeje. A za ním sa dvíha postava. Vysoká, bez tváre. Kamera padla na zem a potom už len šepot. Ešte jedna duša a kolotoč bude celý. Ušla som a nikdy sa tam nevrátila. Lunapark sa objavuje a mizne. Nie je stále na jednom mieste. Ak ho zbadáš, máš 2 možnosti. Ignorovať ho a utekať, alebo vstúpiť a riskovať, že sa už nikdy nevrátiš. Nehľadaj ho, on si nájde teba.